To tak proste je. A už som to hovoril viackrát, že ty proste, keď všetko, že si preložím nohu, že som hladný, že žmurknem, že toto robím s rukami, to všetko je signál z mozgu. A ten mozog ovplyvňuje celé telo. A ty, keď ho presvedčíš o tom, že zomieram a určite zomrem, tak ty určite zomreš. Že to je presne to, že tebe stačí proste akoby zmeniť spôsob, akým rozmýšľaš a presne aj tá manifestácia, aj všetky tieto veci, ako niekto to preháňa, niekto povie, že dáš si nejaký podpivník farebný pod pohár s vodou a vypiješ to a zrazu budeš milionár, to tak nefunguje. To už sme hlboko v ezopíčství. No to už je že úplná pičovina, ale keď funguješ tak, že ty vieš si manifestovať veci nevedome, že si sadneš k niečomu a začneš rozprávať dokola nejakú mantru a vtedy sa to stane. Ty musíš byť tak naozaj nastavený, naozaj tomu veriť, naozaj ísť za tým a keď ty proste bereš niečo ako hotovú vec, jak napríklad ja, keď som došiel do tej nemocnice, tak ja som na 4 sekundy nerozmýšľal nad tým, že zomrem. Ja som to bral ako vec, ktorú musím prejsť, keby som mal chrípku. Že toto proste prejde a ideme ďalej.